Všetko má byť priamo prenose. Vzhľadom k tomu, že tu prebehli pomerne rozsiahle technické zmeny, som ochotný akceptovať svoju prítomnosť na tomto mieste. Napriek tomu by som si vedel predstaviť ešte ďalšie drobné dielčie úpravy, ktoré by mohli napomôcť mojej častejšej prítomnosti v tomto, nazvime to, pubom. A myslíte si, že to budete častejšie navštevovať? Samozrejme, záleží od spoločnosti. Viem si predstaviť, že v prítomnosti niektorých ľudí sa dokážem odviazať a zapojiť do debaty, takže viem si predstaviť, že sa to ešte 2-3 krát do roka zastavím. Podľa možnosti najebaný, aby som si nevšimal okolo. Myslím si, nie som si istý, či vzhľadom k svojej vyťaženosti dokážem nájsť nejaké oknička voľného času, aby som to mohol spraviť tento čas. Bol by som rád, keby ste brali do úvahy, že človek má rôzne záujmy a nemôže sa zúčastňovať pravidelne iba party rôznych opíjačov a podobných nekalých činností. Teraz by mala aj kolegyňa na vás otázku. Kolegyňa dokonca nevedia. Je indisponovaná. Kolegyňa je indisponovaná. Je omamená chemickými zložkami moči hlodavcov. Je mi jasné, tento vplyv moču hlodavcov na ženské telo je neuveriteľný. Poznáme nechutný vplyv ženských hormónov na ich nechutné, uchylné a blbé správania, na ich výbuchy zlosti, nervozitu a všetky tieto halúze, ktoré zo srdca nenávidím. Preto sa po mojom boku nenachádza momentálne žiadna žena. Nie som ochotný akceptovať tieto veci a takéto týranie voči mojej osobe. Takže... Myslíte si, že v dohľadnej dobe budete mať partnerku, ktorá by vás prevádzala životom a taktiež v krčme pod Gaštanom? Ja si myslím, že ešte som nestretol také zúfale dievča, ktoré by ma mohlo chcieť. V prípade, že sa nájde niekto, kto ozaj nebude môcť nájsť dlhodobo partnera a bude brať prvé, čo bude, prikmotri sa ku mne. Hneď dopredu upozorňujem, zlatokopky u mňa nemajú šancu, pretože ja žiadne peniaze nemám. Taktiež na moju fyzickú krásu nemôžete povedať, že moja fyzická krása, ktorá je nepochybne niekde v top 10, chcel som sa, musím odbočiť, chcel som sa zúčastniť takej tej súťaže o mis, ale hovorili o misaka, chlapa, ale oni povedali, že prepáčte, pane, ale dvojdelné plavky tu nemáme. Povedal som jej, že vrchný diel si donesie. Na to Silvia Lakatošová vyletela a povedala, nie, ten má väčšie kozy ako ja, ten súťažiť nebude.